Zdravím ľudia, tu je Marta Siska a dnes by som tak už trošku by som sa snažil aj v krátkosti zhodnotil druhý diel zo seriálu Tales of Us s názvom Infected. Tu je podľa mňa veľmi dôležité na začiatok zdôrazniť, že toto zrežíroval sám tvorca hry Neil Druckmann. Dalo by sa povedať, že je to jeho taký debut v seriálovej forme a môžem povedať akože, že to zvládol na jednotku a na to, čo sa v tom dieli deje, to fakt dali správnemu človeku zrežírovať. Tak poďme na to, ešte raz opakujem, budú tu spoilery rovnako ako pri prvom dieli, tak toto nevidel, tak najprv si ten diel pozrite a potom sa samozrejme sem vráťte, nezabudnite dať like a odber a my môžeme ísť už na to. Tu tvorcovia opäť príjemne prekvapili na začiatku rovnako ako v prvom dieli, pretože prechádzame do minulosti, do roku 2003, kde vojaci priviedli jednu takú známú vedkynu, ktorá práve skúma tie huby a podobné. Ukážu jej mŕtvolu, ktorá je už nakažená tým vírusom a pýtajú sa jej, že teda čo s tým, že ona povedala, že na to nie je liek, že ona sa v tom vyzná. Malo to takú správnu atmosféru, aj ten jej výraz, to bolo paráda sledovaná. Povedali jej, že teda čo budeme robiť, a ona povedala skrátka, že zbombardovať. Začnite bombardovať a potom ona sa tam aj rozplače, že išla by rada za rodinou, pretože aj ju musia zabiť. Vidíte tu beznádej, že není ten liek, není nič, že jediné bombardovať. Som rád, že seriál opäť takto niečo ukázal a verím, že by to tak mohlo byť aj v ďalších epizódach, že čo sa vlastne dialo popri tom, kým prišla tá epidémia, pred tou pandémiou, tým vírusom, tých spor, paráda, neskutočne skvelo natočené, aj tú vedkynu, výborná herečka ju hrala, taká stará pani. Aj som bol prekvapený, že čo sa to deje a už som vedel, že zrejme zase sa opäť niečo dozvieme. Dúfam, že takýchto flashbackov do minulosti bude viacej. No a potom sme sa opäť vrátili do prítomnosti. Celý čas som si pripadal, že hrám hru. Úplne to bolo jak z hry. To nebolo, že by som sledoval seriál, to bolo ako keby hrám hru celý čas, tak to bolo celý čas verné. A mali sme tu už aj tú interaktivitu medzi Joelom, Tess a aj Ellie a už aj tá Ellie mi prišla viac sympatická, aj keď nič to nemení na to, že si dokážem predstaviť oveľa lepšiu herečku, hlavne takú, čo by sa podobala na Ellie. Veď stačí si pozrieť nejaké fanušikovské filmy a tam ako keby Ellie z tej hry normálne vypadla. Je to stále obrovská škoda, aj keď zahrať to vie. Vidíme tu aj stále toho zlomeného Joela, že jemu ide len o to prežitie. Vlastne mu v podstate ani na tej Ellie vôbec nezáleží, ide len o to, aby získali to, čo im slúbili, čo mu Merlin slúbila, že keď ju dovezú k svetlonošom. U Tess vidíme trošku takú väčšiu nádej, čo by všetko mohlo byť. What about the kid? You mean the first bite didn't take? And what about the second? How about you just take the good news? Can you do that? Like to think for once, maybe we can actually win? Tu trošku aj chválim tvorcov, že posunuli sa trošku ďalej do toho hotelu, pretože to chvíľku trvá, kým sme tam v tej hre došli, ale práve že mne to vôbec nevadí, že takto seriál ide trošku viac dopredu a využíva z hry to najlepšie, čo sa dalo ponúknuť. Krásne to prostredie, toto muselo byť oveľa drahšie než Game of Thrones, nepochybujem o tom, keď som videl tú nádheru v tomto dieli, aj niektoré tie zábery tak z diaľky, krásna kamera, no skrátka Neil Druckmann má toto v rukavičkách a úplne tam boli presné momenty zrekapitulované ako zri, aj keď Ellie ide po tej lávke. No krása, ešte aj zvoraznený to, že fakt Ellie nevedela plávať. Hey, I can't swim. I don't know how to swim. Seriously? To vieme z prvej hry a nevedela plávať ani tu. Tu už som len čakal, že budú nejakej hlbšej vody a že Joel jej pomôže tou doskou, ako sme jej pomáhali v hre. To tam síce nebolo, čož mi nevadí. Len sa mi páči opäť ten detail, že zdôraznili, že Ellie ešte nevie plávať. Bolo to pre mňa taký príjemný, možno aj easter egg by sa to dalo nazvať. Ale vrcholom tejto epizódy bola jedna časť.
vrcholom tejto epizódy bolo to, keď Joel povedal, že idú cez múzeum a tam by sa dala tá atmosféra kraja, trošku to bolo aj také hororové, bal som sa o všetkých troch, aj to, ako Joel Ellie naznačil, že oni nevidia a že fakt musíme byť ticho, pretože tu stačí, aj v hre to stačilo, že ste išli trošku rýchlejšie a klikery už vedeli, kde sú a nádherne sú spracované tu tie praktické efekty na jednotku. Ja ani neverím, že to je CGI, tuto opäť hovorím to, obrovské peniaze do toho museli dať. Skvelo to všetko vyzeralo a celá časť toho múzeu, to bolo neskutočné. Aj som sa trošku čudoval, že však čo ich nestrelíte do hlavy, ale predstavte si, keby ste tam boli vy, ste radi, že ešte viete pred nimi utiec a máte nejaké náboje. Aj to, ako sa Joel skrýl pred jedným klikerom a mal už pripravenú magnumu a zlikvidoval tam jedného klikera, už to vyzeralo, že je po nich, ale prišla Tessa, dala mu tú sekeru do hlavy a Joel ho dorazil. Akože mali sme tu dvoch klikerov, obrovské nebezpečenstvo a tá atmosféra by sa dala krájať. A to bolo vlastne pre Eli prvý taký zážitok. Zdá sa mi, že to prvý raz ona vôbec vlastne videla klikera. A prvýkrát aj videla ten svet vonku, ako to vyzerá po tej apokalypse už po 20 rokoch. Is that everything you hope for? Oh, is that everything you hope for? Jury's still out. Jury's still out. But man, you can't deny that view. But man, you can't deny that view. A záver tej epizódy je podľa mňa ešte lepšie spracovaný než tej hre, lebo nakoniec zistíme, že tá téza je pokúsaná. A fú, výborné to bolo zahrané, podľa mňa fakt oveľa lepšie než tej hre. Neviem, či je to tým, že ju hrá výborná Anna Torv, ktorá sa túto v podobe Tess úplne stratila, lebo ja ju poznám ako úplne inú ženu. A tu aj keď ukázala ten kúsanec, ako si to odsunula, fú, no to vyzeralo hrozo strašné. A o to viac je také potešujúce, že opäť ona to zvorazí Joelovi, že toto je možno šanca po tom zlom všetkom, čo sme urobili, pretože tu Ellie pokúšu druhýkrát a opäť keď si to odhrnula v tom rukáve, vlastne v podstate tam takmer nič nebola, že fakt je imúnna a prosí od Joela, že nech to urobí, nech ho vozme, že on je jediná šanca, nech ho dovedze k tým svetlonožom a obetuje sa, čo som už čakal, pretože bolo to aj v tej hre, ale tu je opäť ten rozdiel, že v hre ste len utiekli, pretože v hre boli pôvodné vojaci Fedry, ale tuto boli nakažení, to zmenili a podľa mňa oveľa lepšie urobili, aj to, ako tu funguje tá horda, že stačí upozorniť jedného a takí, čo sú na blízku, sa rozbehnú a takže Tess už to bolo v podstate jedno, chcela umrieť pre správnu vec, nachystala to tam ten benzín, už vedel som, že budú problémy so zapalovačom, ako vždycky, neviem prečo nemajú pri sebe sírky a tu opäť také, že už klikery idú, nakažení idú, zombíci to majú, môžeme nazvať, je to úplne jedno a nikto si ju nevšimol a potom jeden sa otočí, ide priamo Tess až a ten vírus jej dáva už do úst. Ježiš Maria, reku, akože páčilo sa mi to, ale nečakal som to, bolo to také prekvapenie. No a potom reku snad to zapáli a potom už vidíme z ďalky ten výbuch, aj tá reakcia Eli bola výborná, že nesmieme ju tu nechať. No celý čas som si pripadal, ako keby hrám počítačovú hru, vidno, že na tom robil Neil Druckmann. Ja tu v podstate nemám žiadne výhrady na túto epizódu, už mi aj tá Ellie sadla, ale opäť to len zopakujem, že nič to nemení na tom, že ju mohla hrať lepšia herečka a hlavne taká, čo by sa na ňu podobala a nepochybujem o tom, že by to vedela zahrať aj iná herečka. To nech mi nikto nevraví, ale nič nám nezostáva, treba si na to zvyknúť, ja si musím na to zvyknúť, už som trošku na to viac zvyknutý a rozhodne sa nemôžem dočkať ďalšie epizódy. Tuto už aj to tempo rýchlejšie odcípalo, ale prvá epizóda potrebovala tých 90 minút, ale tuto som si ani nepripadal, že to sledujem 50 minút, fakt to išlo tak rýchlo, no skrátka taký ako keby speedrun hre dobrom slova zmysle. Takže ja by som tejto epizóde dal podľa mňa aj zatiaľ teda maximálne hodnotenie, tu som bol úplne spokojný, ale povedzte mi, aký vy máte názor na túto epizódu, či sa vám páčila, aj keď ste hru nehrali, ak to hru hral, aký má na to názor, išli príliš ďalej, mali nám ukázať niečo viac, aký máte na to názor a opäť zopakujem, nezabudnite mi dať like a odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný.
Nech sa vám darí a možno sa uvidíme pri ďalšej epizóde. Majte sa zatiaľ.